Moja reakcia je jednoznačne pozitívna, lebo Najvyšší súd Európskej únie, Slovenská republika je členom Európskej únie, povedal, že Rusko agresor nie je. Rusko neporušuje medzinárodné právo. Senát Najvyššieho súdu oslobodil exministra spravodlivosti Štefana Harabina v prípade schvaľovania ruskej agresie na Ukrajine. Trestné oznámenie naňho v roku 2022 podali viacerí politici vtedajšej koalície. Rozhodnutie je právoplatné. Štefan Harabín sa vo februári 2022 vyjadril, že by urobil to isté ako Vladimír Putin, teda že by vojensky napadol Ukrajinu. Prokurátor ho obžaloval za hanobenie rasy a schvaľovanie trestného činu. Vlani v máji ho oslobodil špecializovaný trestný súd, prokurátor sa proti tomu odvolal. Navrhujem, aby Najvyšší súd Slovenskej republiky zrušil prvostupňový rozsudok špecializovaného trestného súdu v celom jeho rozsahu. Prokurátor zároveň navrhol, aby Najvyšší súd vrátil celý prípad na špeciál do Pezínka. Senát Dany Venkeovej sa však s postupom nižšieho súdu stotožnil. Podľa paragrafu 319 trestného poriadku odvolanie prokurátora zamieta. Moja reakcia je jednoznačne pozitívna, lebo Najvyšší súd Európskej únie, Slovenská republika je členom Európskej únie, povedal, že Rusko agresor nie je. Rusko neporušuje medzinárodné právo. Táto kauza nebola o Harabinovi. Táto kauza bola presne o tom, že sa tu zavádza spoločnosť. Rozhodnutie Senátu Najvyššieho súdu je právoplatné. Dozorový prokurátor ale ešte môže podať dovolanie, teda mimoriadny opravný prostriedok. Rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky v tejto trestnej veci rešpektujem. Moje odvolanie bolo zamietnuté. Rozhodnutie Najvyššieho súdu bolo stručne zdôvodnené a s odôvodnením sa samozrejme potrebujem dôsledne oboznámiť s tými argumentami.